mačke. Ktorá myši žerie. Aj dobrá mačka však. Tak sa postavíme, tak budeš pozerať. Takže súťažiaca ústna záver Martinka. Vinčovačka o mačke. Vinčujem, dať sa uvažujem. Na piasku koláčky, pod posteľu mať uhačku, kapustu, iba sunú hustu. Dajte nám dačo 6, bude sa vám dobre dať. Dajte nám aj fala chleba, požehná vás Pán Boh z neba. Stole ťa také učia? Pekne ťa naučili, dobre. Ja si myslím, už ak chceme pozerajú, ja si myslím, že to CDčko si určite zaslúžiš. Čo si myslíš ty? Že dostanem. Tak je to našli. Aj sa pohodíme napríklad spolu, že je to so všetkými sa pohodíme 3, 4. Tak, súťažiaca číslo 3 na záver programu.